nám Eucharistia nezovšetrila, ale bola našim každodenným pokrmom na našej ceste k Bohu. V tomto duchu slávme ich zvlášť v tomto roku modlitby ako príprava na jubilejný rok. Vyznávame všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami a skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja veľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu Štipanu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do
Píte z neho všetci. Toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za všetkých na odpustenie hriechov. Keďže je to chlieb z neba a kalich spásy, ktorý príjmame, Svätý Justín pripomína, že na tomto pokrme sa nesmie zúčastniť nik, iba ten, kto verí v učenie cirkvi, bol odmietný kúpeľom na odpustenie hriechov a na znovu zrodenie, a žije tak, ako nám to zanechal Kristus. Keď kňaz alebo mimoriadny vyslovovateľ svätého príjmania drží pred nami hostiu a povie telo Kristovo, v podstate sa nás pýta, si telom Kristovým, teda si v spoločenstve s Kristom, s jeho sestrami a bratmi? A ak môžeme odpovedať amen, potom sa môžeme cítiť Kristovým telom. Kristovo telo príjmame na to, aby sme mohli byť spoluopravdivejšími Kristovým telom vo svete. Svätý Augustín pripomína, že v Eucharistii sa stávame tým, čo vidíme, a príjmame to, čo sme. A pokračuje na to, čím ste, odpovedáte amen. Áno, je to pravda. A svojou odpoveďou to podpisujete. Počuješ totiž telo Kristovo a odpovedáš amen. Amen vypovedané vo chvíli svätého príjmania je pokračovaním veľkého amen, vyjadrujúceho našu pripravenosť vstúpiť do života spoločenstva, ktoré pre nás Kristus vyrobil svojou smrťou a vzkriesením. Večný kňaz Kristus Pán, aleluja, obetoval chlieb a víno, aleluja. Modlíme sa. Pane a Bože náš, veríme a vyznávame, že Tvoj Syn Ježiš Kristus, ktorý sa pre nás narodil z Márie Panny a trpel na kríži, je prítomný v najsvätejšej sviatosti. Daj, aby sme z tohto božského prameňa čerpali večnú spásu skrze Krista nášho Pána.